No, krajina príjazdu smajlík. Ja som od smajlík nebol. Toto je to, za čo som dostal pokutu, hej. 46. Kde je pero? Tu je pero. 46 krát nebol zadaný. Nebola zadaná krajina príjazdu, výjazdu. To je toto. Je to smart tachograf druhej generácie s GPS-kou a všetkým, čo má mať. Karta je tiež smart, tá generácia 2, alebo jak to je označené. Takže zapisuje aj krajiny, aj hranice, aj všetko proste, takže vie, kde presne je, vie každý jeden raz, kde som začal, kde som skončil, len proste to nemá zapísané v tom správnom formáte. A tu sú všetky tie pokutové hárky, do istoty to nosím so sebou, keby ma za to chcel ešte niekto znova spokutovať. Tu je jedna polovica pokuty. Pokuta bola rozdelená na dve časti, akože pre mňa, pre firmu. A takto sa funguje. Keby dá nejaké napomenutie alebo niečo, tu je mandát kárny, mandát kárny a všetko vypísané. Keby dá nejaké napomenutie alebo niečo, nejakú takú normálnejšiu pokutu, dobre, pochopím, mal som to zadávať, všetko v pohode. Nedal, dal takto rovno kopec pokut naraz. Tu je to vypísané, aj konkrétne dátumy, hej, všetko, všetky dátumy, kedy som nezadal. Zápisy nie, blablabla na kartách. Takže tu je konkrétne ten paragraf, ktorý to porušilo. Tu som mal jednu pauzu skrátenú, ale to chápem, to je moja blbosť. Mal som si dať pozor. A tu je potom ešte nejaký rozpis, že čo to vlastne, jak to bolo, kde to bolo. A radšej to nosím so sebou, keby ma náhodou znova kontrolovali. Nech to mám. A taká rada pre všetkých, čo jazdia. Zadávajte to. Rakúšakom to nevadilo. Tí si našli za rýchlosť. Nemci, keď ma kontrolovali, tí proste urobili kontrolu, povedali, že všetko dobré, stiahovali aj kartu, aj tachograf, takisto aj Rakúšaci. Nič, bez problémov. Taliani takisto stiahovali tachograf, kartu nie. A tam tiež akože bez problémov. Ale prišiel som do Poľska, prvá kontrola v živote v Poľsku a tak toto dopadlo. Takže čo už? Poučil som sa z toho. Nech sa poučí aj ďalší, komu sa to môže stať, kto jazdí. Nie je to také jednoduché. 2200 € cca dokopy v prepočte. To je celkom dosť peňazí. Keby to je, dajme tomu, tak 100, 200, 500 ešte dajme tomu, akože bolo by to také... bolo by to tiež dosť, ale bolo by to také, že není to takmer celý mesačný plat. Takže asi toľko k tomu. Bola to drahá sranda. Odtedy to zadávam. Párkrát už sa mi stalo, že som si na to spomenul až neskôr, keď som robil odpočinok. Takže uvidíme. Zajtra idem zase do Poľska. Som zvedavý, že či ma zastaví ten istý kontrolór. Lebo však to není polícia, to je tá ich nejaká cestná kontrola, niečo ako inšpektorát práce u nás, alebo teraz čo tu majú v Česku ten nový orgán, také jak ponovom už balmáci, kedysi bageťáci. A ešte jedna vec, to už nahrávam dodatočne. Tu nám mám, tu je výtlačky, hej. Mám tu z Volva, čo som bol v servise, orazené, potvrdené, lebo tam fungujú bez karty vodiča a nemajú ani svoju. Jazda bez karty. A keď už to bolo zaplatené, tak sa ho pýtam, jazda bez karty, hovorí, že nie je problém. To som bol prekvapený. A potom sa ho pýtam, že či z toho mal nejaké prémie alebo niečo.
už keď to bolo zaplatené, už keď to bolo viac menej jedno, tak hovorí, že nie, že on z toho nemá žiadny osobný prospech, že jemu to akurát pridalo prácu navyše. Predpokladám, že za 2200 eurovú pokutu dostane minimálne nejakú pochvalu alebo niečo, neviem čo, možno odmenu. Ale tak už to tam je, už to je zaplatené, už to je vyriešené, keď to tak nazveme. A čo sa týka Volva, jazdných asistentov, urobili výmenu radaru naspäť za pôvodný, software nejaký špeciálne upravený Švédmi. Čo som tak porozumel, tak to riešili priamo cez Švédov, že nejaký iný software tam dávali. A odtedy to už je približne mesiac, zatiaľ len raz vyhodilo ten tempomat a to je asi tak všetko.